mapu nemám rád. To čo bolo? No bať. Chlapci, potom berte to z rezervu, ja som tu rok a pol nie. A odehrať tých tu má asi len... Rýchle? No čo je? Čo sa deje? Deje sa vola čo? No to som nepochopil. Rio, čau. Kámo, čo je to aké zocekané? Však aj henty sú voláky, on je mimo. Raj, nevím. Aj zajtra bude ešte asi CSGO. Mal som dohodnutú hru s chaládmi, len som musel odehrať voláky kolo, tak... Teraz to odehrávam, aby som zajtra si mi mohol hrať, vieš? Ale dopadku neviem, či budem hrať Fortnite. Uvidíme. Už o 5. nás začína nová sezóna ve Fortnite, tak to musíte zahájiť. Prečo mi padol stream? Kámo, to čo je s tým? Technická pauza? To čo je, že technická pauza? Prečo sme tu len jeden to tu opustil? Technická pauza! Máte to zabugované, chlapci, zabugované? Áno, poď! Ja nám tu chýba jeden človek, toto... No to bola technická pauza. A nejaké problémy, chlapec. Bolo to. Dobre. Tak toto nevyšlo. Je vidieť, že som tu dlho nehral. Prečo mám bombu? Daj to preč, zober si to, ja to nestem. Ty kokso! Čo ja som požuk? Čo ti fúka? No vážne? Jak mu tam pekne napíšu? Dobre. Yo, give me VIP. Daj to do korel, ja to nestiem. Boží. Môžete to dobiť. Желтый, купи мне авик. Желтый, желтый. Купи авик. Авик, возьми мне, пожалуйста. Авик. АВП. Снайперка так. Спасибо тебе большое. Вот выкинь его. Возьми свое оружие. Зу, свое возьми. Молодец, спасибо. Киберспортсмен. Вау, вау, вау. Опа. А где это было? Вот сейчас придет слева. Ух ты. Вау, вау, вау. Терроризм.
Булан синий. Luky tu je, hraje jedinou hru. Napíš mu, dneska samé výhry. Počkej. Jo, počkaj. Abakaz, si tu? A tak to ti asi nepůjde, jestli si v kompetu. Tak to zkus lívnout. Tak počkejte, nikoho nezvěte, jestli s námi půjde ten Abakaz. Zkus to odstartovat, Jondis. Nejde. Ty musíš hrát Deathmatch, ale. Nenáročného modu a mod Deathmatch. Musíš nastavit, dáš hrát a tam dáš Deathmatch. A to musíš odehrát. No ale nemůžeš. No, jo, tak si to musíš zahrát a my hledáme pátýho, protože teda s náma ještě jít ne... No dobré, já jsem myslel, že jsi to odehrál právě, víš? Tak ho někdo vyhoďte. Já nemůžu. Tak jo, čau. Jo. Miro je? Dobré. Když tak teda start, no, nikoho nemáme, tak startujem.
Pošli short a jedlo. Ja, že ťa zabili, že sú dole na rampe, oni už... Nie, oni zrušovali. Do piče, že site... Ty vole, celou dobu tam na nej čekám, prosím vás. Dejte jenom info, jenom info. Ja nic neslyším v těch sluchátkách. Fakt nic. Piči. Drž piču, ty koko, lebo ti rozjebe piču! Musíš odohrať minimálne aspoň 3 deadmatche, aby si dostal ranka. Teda, lebo takto... Ty to neuvidíš, ty to prostě jenom odehraj a pak to zkusíme. Odehraj 3 zápasy, deadmatch a máš to. Jemu stačí jedného hada na nenáročno. Po deadmatch tam dostaneš najvác. A dalo ti one rank 2? Panec, do piči! Zabite ho. Nie rank, XPčka. Taký level, no. Ty potrebuješ XPčka, chápeš, lebo si nehral. Tak máš 0 XPčok, hej. Za 40 hadíkov máš potom hviezdu. Takže toho prvého hadíka musíš odohrať celého. Keď si dlho nehral, dá ti to maximum. Takže hraj nenáročný, ale pri deadmatchi ti to dá viacej. Keď klikneš na seba v tabuľke, keď si v lobby na seba. Na modrého, na gom, dobrý sú. Podobne ja tomu nechce typkovi napríklad. Kukot, dve hlavy! No ale vidíš to? Proste dve hlavy, hej, hej. A zase, aha. No dobre, takže dáme druhé kolo. Posledné. Sakra. Cikoco. Kámo! Co to možné? Pekne. Ty kokso. Kámo, tu je to pekne divoké. Je ako cez múr ma trafev, hej? Dobre! To kašle. Dá sa to hrať? Kámo, táto brokovnica je na figu v tomto zápase. Pozri, jak čakal. To je ako čo bolo, Miro tomu na hlavu aniž... Pozri. Môžem ísť. Aj tak ma dá. To prdelí. Dobre, čakajú smradi. Ty kokso.